Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimírová a mesto Žarnovica. Mám zase záznamové zariadenie na 2 hodiny k dispozícii. Dobre. Takže až dovolíte, ja by som ukončil teda bod rôzne. Sme ešte v bode interpelácie poslancov. Pokiaľ nie je záujem využiť aj tento bod interpelácie občianskej verejnosti. Nemáme občiansku verejnosť, takže prejdeme k bodu číslo 16 a to je záver. Chcem vám všetkým poďakovať, že skutočne sme spoločne hľadali ústretové riešenie pri petícii toho občianskeho združenia, ktorá bola doručená, skutočne bola v súlade teda so zákonom vyhodnotená ako neopodstatnená, ale cez to všetko sme pri prerokovaní vypočuli ich nejaké požiadavky a našli sme zatiaľ tie prvotné riešenie, ako sa dopracovať k tej požiadavke, aby mali zabezpečený bezpečný prístup k nehnuteľnostiam, teda k tej záhradkárskej kolónii. Skutočne ja si to tiež vážim z vašej strany, že ste boli aktívni a že sme hľadali skôr riešenie, ako sa to dá, aj keď hovorím, tá petícia bola neopodstatnená. Z mojej strany všetko, ďakujem vám pekne za účasť a teším sa na ďalšie stretnutie na rokovaní zastupiteľstva. Pekné leto vám prajem. Príjemnú dovolenku. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimírová a mesto Žarnovica.